Rychle bol chorý. Vírusová epidémia. Presne tak. Máte tušenie, čo to môže byť? Neviem, prevezieme ich do karantény. Dúfam, že čo najskôr zistíte, čo je to za vírus, pretože možno sú nakazení aj dvaja naši. Rozumiem. Príznaky filovírusovej infekcie. Ako sú Marburg a Ebola. Takže o tom víruse viete všetko, len nie ako ho liečiť. CSI Las Vegas. Dnes o 20:30 na Pluske.